Sekundičku, telefon. Prosím. Je Beti na hlavu? Čiže ja sa pýtam normálne teba, či jebe na hlavu alebo nie. Jaká pohoda? A čo máš 15 či koľko máš ty kokot? Je Beti? 21. A čo otravuješ? Ale príde ti to normálne, mi povedz? Keď zamyslíš nad tým. Čo zamyslíš nad tým, nadýchni, zamyslíš nad tým. Príde ti to normálne? Asi aj, hej? No dobre, čávec teda. Držím palce.